tomto videu si ukážeme, ako zmeniť registrátora domény. V administrácii klikneme na tlačidlo plus nová služba. Vyberieme štandardnú službu registrácie domény. Do vyhľadávača vpíšeme doménu, ktorú si prajeme preregistrovať. Systém nám po overení ukáže doménu ako obsadenú, nakoľko už bola zaregistrovaná. Preto klikneme na rozšírenú možnosť a vyberieme prevod. Od pôvodného poskytovateľa je nutné vyžiadať autorizačný kód pre transfer domény. Tento kód vložíme na spracovanie do systému a môžeme pokračovať. Pokračujeme do košíka a skontrolujeme všetky vybrané položky vrátane fakturačných údajov a spôsobu platby. Upozorňujeme, že transfer domény je zahájený až po zaevidovaní úhrady. Proces dokončenia je možné odsledovať v administrácii. Objednávka bola úspešne odoslaná do systému.